Budovateľské nadšenie umiera spolu s milovaným súdruhom Stalinom. Moja babka má radšej vajcia ako slobodný let. Pozývame vás do bratislavského bábkového divadla. Liste pichyte na príčine. Predávať farebné púlovre a čiapky je v našom štáte zakázané. Na adaptáciu prózy Ireny Brežnej. Požehnaj nám tohto kohúta, ktorého my z milosti tvojej požívať budeme. Na slepačích krídlach. V premiére v nedeľu večer v cykle Divadlo nás baví na Dvojke.